A tak ktoré ovocie ti najviac chutí? Čaká, že teda povie jablčko, alebo čo? A on povie, že mango. Alebo že banán. Tá budova, keď som tam bola prvýkrát, mňa to ohúrilo, lebo ju máte aj nesmierne pekne spravenú architektonicky a remeselne. Tam je naozaj všetko podoťahované. Vyhrali ste sa s tým. Je to naozaj stavané tak, aby vás to uchvátilo všetkými zmyslami. Čiže tam cítite vôni, tam cítite bzukot včiel, vidíte, je to naozaj ako... Až aj edukačná záhrada. Áno, a to je dôležité, Janka. A vždy sa v tých programoch snažíme kopírovať školský vzdelávací program, aby to naozaj bolo niečo, že keď je to program vystavený pre štvrtákov či piatakov, tak aby tam naozaj boli tie veci, ktoré sa tam učia. Čiže oni si ich tuto môžu zase z iného uhla zopakovať alebo niečo rozšíriť tú vedomosť. Dobrý deň, vážení diváci, milí poslucháči. Ja vás vítam pri ďalšej epizóde podcastu Dobre v meste. Dnes sme v našom štúdiu s mojou kolegyňou Jankou Kolesárovou. Ahojte. A s našou vzácnou skvelou hostkou Monikou Dobrodenkovou. Dobrý deň. Ktorá je z občianskeho združenia a z projektu Žito v Sípke v Moravskom Lieskovom. Je to komunitný projekt, ktorý myslím si, že v miestnom okolí nemá obdobu a my sa o ňom ideme porozprávať a ja sa na to veľmi teším. Monika, ešte raz vítaj. Ďakujem za pozvanie a dúfam, že to bude obohacujúce aj pre vás, aj pre divákov. Ďakujem za pozvanie. Vlastne pre poslucháčov. Aj divákov. My sme o tom viac než presvedčené. Monika, keď sa povie sípka, tak väčšina ľudí si predstaví nejakú hospodársku budovu, väčšinou staršieho dáta, ale projekt Žito v Sípke je niečo úplne iné. Čo to vlastne je Žito v Sípke? Povedz nám o tom niečo viac. Žito v Sípke je občianske združenie, ktoré vzniklo v roku 2018, ale tomuto celému predchádzali proste možno rok, dva nejaké také debaty, také snové stretnutie kamarátov a známych, takých akože hodnotovo veľmi podobných, rovnako zmýšľajúcich. A stretávali sme sa, stále sme snívali, že by sme si nejaké takéto centrum, ktoré sme navšťovali niekde aj po okolí, založili, len pravda, že k tomu bolo treba všetkého veľa, aj peňazí, aj miesto dobré, aj nápadov, aj inšpirácií. Tie sme mali ako jediné. Chápeš? To väčšinou problém to nebýva, ale to ostatné, to už potom takéto toto bolo. No ale v každom prípade sme sa nejako tak akože posúvali v tých stretnutiach a v tých myšlienkach, nápadoch, rozhovoroch. No a potom sme vlastne prišli k takej situácii, že sme hľadali priestor. Samozrejme to chceli mať v meste, v Novom Meste nad Váhom. Tam, ja už ani nespomínam, že prečo nie, ale nakoniec nie. Tak potom Beckov prišiel lebo to má také svoje nejaké také akože také dobré miesto, to je história, hej. No a nakoniec sme skončili, že v Moravskom Lieskovom na poľnohospodárskom družstve. Lebo tam bola taká budova, ktorá tam už proste sa chátrala, už vyzerala, že už bude to mať aj za sebou za chvíľu. No ale tak sme si hovorili, že prečo nie. Prišla nám takáto možnosť, tak sme ju zase teda obracali sprava doľava, či je to dobré, či nie je to dobré. A taký handicap teda to, že kto už len príde na družstvo, kto príde do Moravského Lieskového, takže toto všetko boli také otázky, na ktoré sme si chceli, alebo teda hľadali odpovede. Nakoniec to, že všetci chodíme v aute, že to už tá vzdialenosť nemôže byť problém. Potom to, čo nám to miesto prinášalo, alebo to, čo miesto, čo má, tak nám zrazu vychádzalo, že to je výhoda. No a teda, keď sme už v tom boli ako ujasnení, že teda tam, tak sme potom založili to občianske združenie, ktoré sme nazvali, to jeden môj kolega, výborný, on sa vie s tým slovičkom tak pohrať, tak našiel názov Žito v Sípke. Hej, čiže Žito v Sípke, no a Žito v Sípke. Takže takto sa to nejako ako celé začalo. Niekde už naozaj teda 5, 6... 7 rokov dozadu. Už pomaly. Čiže vy ste spravili z tej núdzecnosti, že vy ste vlastne mali budovu, ktorá, dá sa povedať, bola na mieste, kde nikto by komunitné alebo kultúrne centrum takéhoto rozsahu a takto krásne spravené neočakával. Napriek tomu to funguje
skvelé, pretože podľa mňa aj vaša poloha, vy ste na tom ťahu na Moravu, je to blízko Nového Mesta, je to kúsok od diaľnice, takže za mňa to vôbec nebol zlý krok. Áno, vyzerá, alebo teda ukazuje sa, že celkom áno, no. Že to bolo, že je to asi, ale hlavne tá budúcnosť to ešte ukáže. A keď ste začali rekonštruovať, spomeniete si na nejaký moment, že sa to tam začalo celé sypať, že teraz už cesta ďalej nevedie? Toho bolo, tých momentov bolo naozaj veľa, lebo tá budova, jednak ono je to fakt veľké. To zoberte, že to je 30x10 metrov. Čiže a 3 podlažia a tá budova obsahovala, alebo teda bolo v nej ešte tá bývalá technológia. Lebo to bola vlastne naozaj sypka. Svoju činnosť skončila okolo 2000, alebo pred 1990 tak nejako. No a takže odvtedy už len chátrala. Takže tam bolo naozaj veľmi veľa víziev. Prvé vôbec to vypratať celé, lebo tam tá technológia stále bola. Teraz tam bolo množstvo holubov a všetko možné, lebo už strecha nebola. Bolo, že celé otvorené? Ale Nie, tie podlažia boli. Tie podlažia boli ako pôvodné, ale tie strecha už nebola dosť ako funkčná, okná rozbité, čiže tam už bolo kdečo. Takže toto bola úplne taká prvá výzva, ale nebáli sme sa. Nie, nebáli sme sa. Ani teraz sa nebojíme. Takže víziu ste mali a projektovanie ste nehali na architektovi? Áno, to architekt samozrejme, no a v podstate takže začalo sa pracovať, len potom sa stala tá vec, že prišiel ten COVID a to nám trošku zastavilo, čiže neboli materiály, nedalo sa toto tamto, takže sme sa zase sústredili na tie exteriéry a tie sa nám teda tuším celkom podarili. Ja sa idem chváliť. Treba sa pochváliť. Ale ja všetkých tým aj, no proste prídete sa pozrieť a myslím si, že určite. Takže to sme robili hlavne cez ten COVID. No, mňa samotnú tá budova, keď som tam bola prvýkrát, mňa to ohúrilo, lebo ju máte aj nesmierne pekne spravenú architektonicky a remeselne. Tam je naozaj všetko podoťahované. Vyhrali ste sa s tým, že to nie je robené spôsobom, čo dom dal, alebo nejako to urobíme. Naozaj bolo vidieť, že vám na tom záležalo, takže podľa mňa aj toto je veľmi veľká hodnota tohto, že ten priestor naozaj má tie parametre, by som povedala, že európskeho kultúrneho centra. Takže teraz tu budeme mať Trenčín 2026, Európske hlavné mesto kultúry, takže myslím si, že aj tento presah tam asi... Áno, aj nás oslovili na nejaké aktivity a už aj máme nejaké dátumy, ale to by som nechala, lebo to sa bude diať až v 2020, no teda v budúcom roku. Áno, ale je dobré to spomenúť. Áno, ale budeme tam mať, hej, budeme tam mať. Skvelé. A teším sa z toho, že aj sa boli niekoľkokrát pozrieť a naozaj im to celkom že vyhovalo, takže teším sa. A to sme ani netušili pred tými rokmi, že to takto ako vypáli. No, ale som rada. No dobre. Ja by som sa ešte možno spýtala, vlastne bavíme sa tu o občianskom združení, bavíme sa o budove. Vy ste rozpočtová organizácia, teda vy ste spomínali, že ste občianske združenie. Ako to u vás funguje toto? V podstate my fungujeme na dobrovoľníckych príspevkoch, na dobrovoľníckej práci. Veľmi veľa. A plus máme nejaké granty z Trenčanského samosprávneho kraja, ten nám väčšinou podporuje len vzdelávacie aktivity. Pre deti, ktoré... teda, ďakujeme. A tieto kultúrne aktivity a kreatívny tento workshop tak to sú všetko platené. Vlastne každý účastník, ktorý príde, si musí zaplatiť. Áno, lebo... A čo je v poriadku? Nič nie je zadarmo. Ty si spomínala, že robíte kurzy a robíte rôzne aktivity, robíte vzdelávacie programy. Povedz nám o tom niečo viac. Čo vlastne v Žite v Sýpke ľudia objavia? Tak máme to tam rozdelené na niekoľko oblastí, takže prvá, alebo tá nosná, je to vzdelávacie programy pre deti, školky, základné školy, aj niečo málo pre stredné školy. Potom je to také tie kultúrne podujatia, to je divadlo, nejaké minikoncerty, workshopy, zase z toho kreatívneho, alebo aj také odborné ovocinárske. Teraz budeme mať zase nejaký v máji zaujímavý o terapeutických záhradách napríklad. Potom tam máme preinštalované výstavy z Bibiany, čiže to je také ako celkom aj navštevované deťmi, alebo teda celými rodinami z okolia.
To je inak veľmi zaujímavé, vlastne na tom 3. poschodí vy máte spoluprácu s Bibianou, že vlastne výstavy, ktoré už tam nejakým spôsobom skončia, lebo oni tam obmeňujú tú svoju výstavnú činnosť a je skvelé, že naozaj, lebo oni sú krásne vypracované a koncepčne veľmi dobre zvládnuté a oni vlastne celú tú výstavu presunú k vám. Čiže vlastne aj tá kultúra, ktorá nejakým spôsobom naozaj vznikla povedzme si v tom hlavnom meste, tí kurátori a niekto sa nad tým vyslovene zamýšľa, tak je skvelé, že sa zase posunie a celé si to môžu užiť deti vlastne tu. Dostane sa to zase k širšiemu množstvu. Skvelé, dobre. Monika, spomínala si lektorov, že ako ste prišli k tým lektorom alebo týmto spoluprácam aj s tou Bibianou? K tej Bibiane to má na starosti vyloženie moja kolegyňa, ktorú toto zaujíma, táto výstava a kultúrna časť a oblasť a tak. Takže to ona. A zase to je cez také tie osobné vzťahy, že má nejaké kamarátky, možno známe, takže odtiaľ. A lektorov ako k tým vzdelávacím programom, tak to sme vyložene najprv poznámych, ale ono je to také špecifické, že chcete, aby aj vedel, ako to učiť to dieťa, plus ešte, aby mal aj tie vedomosti z toho environmentálneho, alebo tak to už sme dávali inzerát, to sme vyložili. A sú to niektorí učitelia, alebo tiež, že majú nejaké združenia veku? Sú to v podstate učitelia, hej. A potom tie dobrovoľnícke aktivity, lebo videli sme tam rôznych umelcov, že mali ste tam tie malované trička boli sami? Že čo ste tam mali? No niečo nám robia dobrovoľnícky, hej, že nám to podarujú, ale niečo vlastne zaplatíme. Podľa toho, ako sa dohodneme. Ale veľa toho obslužného personálu pri tých aktivitách, to sú v podstate dobrovoľníci. Že to nám... A hľadáte skôr aj takých, že lokálnych z okolia, alebo tak celoslovenských, že chodia? Aj z Trenčína. Celoslovenský nie, ale z Trenčína k nám chodia radi, hej, že to... Ale zase je to všetko na takých osobných ako vzťahoch, že je to kamarátka kamarátky, že nie je to nejaký, že prídu úplne cudzí. I keď aj to už sa nám teraz stáva, že chcú byť súčasťou toho projektu a to je vlastne, to nás veľmi teší, že sa prídu a tu by sme my chceli niečo robiť a tu sa nám páči a tu je dobre. Tak to je také akože aj ocenenie toho. To určite. No. A to je skvelé, že máte aj tento presah, že vlastne tú propagáciu alebo takéto povedomie o dobrovoľníctve, to máme aj my s Jankou taký nejaký cieľ, že trošku to viacej šíriť a povedomie o dobrovoľníctve naozaj šíriť a dávať do širšej verejnosti, aby ľudia vedeli, že aj takáto aktivita, hoď zadarmo, naozaj môže priniesť nové vzťahy, nové obzory, nové nejaké vzdelávanie, spolupráce a v konečnom dôsledku aj kopec zábavy a hlavne dobrý pocit. A aj to vplýva na taký ten osobný rozvoj, že ťa to robí šťastným, že robíš niečo pre druhého. Čiže, a to je taký tiež dôležitý moment, ktorý na tom... No. Ja by som chcela, aj keby sme to trošku potom posunuli, to dobrovoľníctvo, že sa tomu venovali viacej, tak možno cez nejaké prednášky, že vysvetli to, že čo to je. Celý ten koncept dobrovoľníctva. Že nie len tak spontánne, však dobre, tak ja ti prídem pomôcť, budem ti tam poumývam, alebo ja neviem, urobím niečo v záhrade, ale aby to malo nejaký taký... A takíto dobrovoľníci, také, že pomocné práce, tí sa ľahko vládajú? Tak to je tak, že vieš, pomocné práce, to v podstate vlastne ty mu potom ešte aj robíš takého ako keby no, lebo potom by si to aj rýchlejšie urobil, ale zase má to svoje aj no. A to sa cení. Je to tak, no. Ako kedy. My už sme sa možno aj s tým dobrovoľníctvom, aj s tými prácami možno presunuli aj do záhrady. A ja by som bola veľmi rada, keby sme spomenuli vašu záhradu. Tá je unikátna, dokonca má aj certifikát, čo s ním naozaj hodnosti. Tak nám povedz niečo o vašej záhrade a o celom tom pozemku, alebo o celom tom priestore, ktorý obklopuje Sýpku. Áno, takže okolo Sýpky je približne 2 hektáre pôdy, sú to sady, jeden je sivkový, jabloňový, taký ako starší jabloňový a plus sú tam teda nejaké vysadby, zeleniny, okrasných rastlín, trvalky, bylinky,
liečivé, potom sú tam nejaké ihriska, čiže celkom je to akože veľký areál, ale úplne na začiatku treba povedať, že to bol taký ako zarastený, taký zhumplovaný, vlastne zastavaný, zaprataný kdečím nepotrebným, pretože to družstvo vznikalo niekde v 50. rokoch. Tak, 50. rokoch. No a v podstate za tých 70 rokov sa tam kdečo naskladalo a takže tam pri tej sypke to bolo také dobré miesto, že tam to nikomu nezavadzalo. No, Tam vysypal, čo potreboval. Tam boli pneumatiky, stavebný odpad, okna, barsčo, sedačka sem tam, chladnička. Takže fakt to bolo akože zapratané smetiami, takže sme si dali naozaj robotu, že sme to vyčistili a teraz to tam je fakt veľmi pekné. Taký ako pekný priestor. Je to aj pre tých ľudí. Teda tak sme sa to snažili robiť, aby to bolo inšpiráciou, keď tam príde, že aha, že toto by sa mi páčilo mať aj doma, že to je taký dôležitý rozmer, tá inšpirácia. Potom je to naozaj stavané tak, aby vás to uchvátilo všetkými zmyslami. Čiže tam cítite vôni, tam cítite bzukot včiel, vidíte, je to naozaj ako... Až aj edukačná záhrada. Áno, a to je vidieť. Áno, to je dôležité, Janka, to som úplne na to zabudla. Hej, že pri každom tom biotope máme také tabule vzdelávacie alebo informačné, ktoré vlastne popíšu ten biotop, to, čo tam zrovna môžu vidieť a sú veľmi pekne ilustrované. To nám robila... Som veľmi rada. Skoro zabudla. To nám robila veľmi šikovná pani ilustrátorka, čiže áno, že dali sme si... Áno. Takže to tiež je tak ako plus. No a čo to znamená, že certifikovaná prírodná záhrada? Takže my sme sa zaviazali, že v tejto záhrade nepoužívame vôbec rašelinu, že to je taký dôležitý moment. Nestriekame žiadnymi... Či ja ti skočím do toho, prečo nie rašelinu? V čom je zlá rašelina? No lebo sa sem dováža a tie rašeliniská vlastne tým, že my toľko pestujeme a vyhádzame takové a tak. Takže v podstate to je veľmi vzácný... Máte vlastnú rašelinu. Áno, takže a toto my nechceme podporovať, hej. Dobre, prepáč, pokračuj. Takže to je akože vážna vec, ale ja som rada, že to tu zaznie. Možno sa niekto nad tým ako zamyslí. Čiže potom nepoužívame žiadne pesticídy, čiže žiadne chemické ochranné prostriedky a nepoužívame žiadne minerálne hnojiva. Hej, to sú také 3 úplne zásadné a základné predpoklady, čo tam nie je. A plus je obohatená o rôzne prvky, ktoré sú priateľské pre ten život v tej záhrade. Čiže tam nájdete ježovníky a hmyzovníky a zadržiavame tam vodu zo strechy, čiže máme tam dažďovú záhradu, máme také vodozádržné jazierko, čiže naozaj veľa tých objektov. Že ak niekoho táto téma zaujíma, téma permakultúry, téma prírodného pestovania alebo prírodného vytvárania záhrad, tak vy ste naozaj to miesto, kde treba... Áno, môže si prísť, áno. Aj môžeme dať kontakty, alebo môžeme vyložene pomôcť, ak by to niekoho zaujímalo, alebo si nájde na stránkach prírodné záhrady a tam sa to dá všetko. Skvelé. A robíte aj nejaké prednášky o tých záhradách? Mali sme celkom sériu minulý rok, lebo k tej certifikácii vlastne sme tam mali aj takú prednášku k tomu. Hej, mali sme. Ale tento rok to neplánujeme. Ale ak by bol záujem, tak veľmi radi, lebo toto je moja naozaj obľúbená téma. Záhrady a prírodné záhrady, takže áno. Tak ty tam aj fyzicky pracuješ. Veľmi veľa. Veľmi veľa. Áno. Aj to, no lebo totižto záhrada sa nedá urobiť bez, že niekto to má takú predstavu, že aby som sa tak veľa nemusel starať, tak to nefunguje. Hej, že to nefunguje. Proste ak nič nefunguje, všetko potrebuje ruky a oči. Takže keď je bylinková záhrada, nejaké zvieratka, slimáky, alebo... Všetko, toto všetko a tí slimáci, no lebo tým, že my vlastne tam používame veľa slamy a veľa mulčovacieho materiálu, tak potom máme veľa slimákov. A napríklad je to tak, že keď prší, tak ja ich veľmi rada chodím akože zbierať, no rada. Si ich nazbierala. Veľmi veľa, plné vedrá a vynášame to preč. Ale už je to stále lepšie a lepšie. Že oni to pochopili. Áno, že tam nemajú čo robiť. Takže áno. Keď sme už takto pri tej vašej záhrade, jedna vec je záhrada, ale druhá vec je, že vy ste vlastne na seba naviazali aj ďalšie projekty, ktoré v podstate nie sú súčasťou vášho občianskeho združenia, ale veľmi s ním fungujú v symbióze a v tej vašej filozofii. A povedz nám o tom niečo viac.
Tak my sme na dvore, na poľnohospodárskom dvore, kde sídlia ďalšie firmy, napríklad MBio, oni pestujú, alebo teda pestuje organické ovocie a plus ho spracováva, má svoju muštáreň. Takže ľudia vlastne zo široka sa môžu doviesť alebo doniesť teda produkciu jablk a dá sa to vymuštovať, odšťaviť a môžu si to odniesť. Čiže toto tam máme. Potom je tam ovocný strom firma, ktorá vlastne sa stará a množia také tie pôvodné odrody ovocných stromov. No a plus je tam teda ešte konvenčná firma bežná. Skvelé, ja najmä tie staré odrody vnímam v kontexte tunajšieho kopaničiarskeho regiónu a naozaj takého ovocinárskeho regiónu. Dobre, nebudeme sa baviť o pálení, aj keď to je tiež súčasť kultúry, presne tak. Ale naozaj tie ovocné stromy sa tu pestovali a vlastne vy tam v rámci toho objektu, alebo tiež tam je priestor, kde sa tie staré stromy znova vracajú akoby do života, zachraňujú a robí sa tam aj osvetová činnosť, takže to je skvelé. Že... Áno, v spolupráci práve že s majiteľmi Ľudovítom Mašom a robíme aj také tie workshopy a burzu vrúblov a na jeseň sme mali krásnu akciu a predpokladám, že budeme to robiť tiež, pomologickú výstavu. Minulý rok sa nám podarilo, teda vlastne my sme len poskytli priestor, ale je to teda spolupráca. Je to stále spolupráca. Nejakých 100 kultivárov jablk tam myslím mali. Takže sme tam mali, bolo to fakt ako veľmi zaujímavé. A ľudia prichádzajú z celého a to nie len už z tohoto kraja, ale aj z ďalej, lebo chcú zvedaví. Takže a vracia sa to do tých záhrad. Vy ste v prostredí dediny Moravského Lieskového. Vybudovali ste tam naozaj vec, ktorá tam nikdy nebola. Stretli ste sa s nejakými predsudkami, či už teda zo strany miestnych obyvateľov alebo úradov? No ono je to tak, že tým, že je to ako keby nejaká alternatíva možno k tej obci a tým, že je to nepoznané, tak človek má vo zvyku hneď niečo ako keby odmietnúť alebo ani to nenavštíviť. Čo ma teda mrzí alebo mrzelo, ale musím povedať, že sa to tiež zlepšuje, že už vlastne na tie aktivity, ktoré tam robíme, máme tam, ešte to sme nehovorili, že premietanie filmov jeden štvrtok v mesiaci, potom tieto komunitné večery organizujeme a už naozaj prichádzajú tie ľudia z dediny. A to ma fakt teší, že nie sú to len ľudia, ktorí sa tam prisťahovali, že len tí cudzí, ale už aj miestni. Takže to sa tešíme. A v spolupráci s obcov budeme robiť teraz aj Medzinárodný deň detí. Takže to už je pre nás taká ako fakt radosť, že ste stali súčasťou tej dediny. Že sa stávame, ako trvá to, ale ako stávame sa súčasťou. Ale na začiatku to bolo naozaj také, že nie. Že tam bola taká nejaká stopka, že dovie, čo to bude, aké to bude a tak. Ale snažíme sa, aby to bolo také prostredie priateľské pre všetkých, že veľmi sa o to snažíme. A kto je teda takým vašim typickým návštevníkom, alebo akí ľudia k vám chodia? Tak úplne asi najviac chodia k nám deti z tých základných škôl, tak z toho a tí sú bezprostrední, tí neriešia nič, takže to je výborný návštevník a myslím si, že si to aj naozaj užije. A potom na také tieto filmy, tak nie je to úplne, že bežný občan, lebo sa ani tie filmy nie sú úplne bežné, ale v zásade hoci kto, koho zaujíma malovanie, tak si môže nájsť workshop na malovanie, hej. Ale asi najviac k nám chodia ľudia, ktorí sa prisťahovali do toho okolia, že tie kopanice okolo Moravského Lieskova, Starej Turej, Mijavy sú dosť živé, tak odtiaľ máme možno, že najviac. Áno, inak tam sa tie komunity celkom rozrastajú. Ja to tiež tak vnímam, že veľa ľudí sa či už sťahuje naspäť, alebo sú to naozaj ľudia, ktorí akoby ani nie sú z tohto kraja, ale chcú sa nejakým spôsobom... Hej, ale sú len pôvodom, alebo už niekde. Hej. Áno. A teraz ešte plánujeme takú aktivitu. Každý mesiac by sme chceli organizovať také tie lokálne trhy. Takže vlastne tam počítame s tým, že ešte sme to chceli urobiť v aprílu, len teraz kvôli tým
opatreniam sme to museli zrušiť. Takže predpokladám, že v máji to bude, ak sa nič neudeje. A tam to bude zaujímavé sledovať, že aký návštevník teda to objaví. No. Monika, ako sa vám osvedčili lokálni tvorcovia? Mali ste tie handmade trhy, ktoré tam boli? Z toho sa veľmi tešíme. Aj z toho vznikla tuším jedna spolupráca, že mali sme nejaký workshop s Bylinkovi odtiaľ. Myslím, že ona bola... Herbuška, áno. Tak áno. Tá bola aj u nás na Mestskom trhíku. A tešíme sa na vás na Festmesto, tak? Áno. Čo máte pripravené tento rok? No, myslím si, že urobíme taký nejaký z tých našich programov, čo ponúkame školám, že spravíme taký blok toho najzaujímavejšieho, že čo by si teda mohli deti aj niečo vyskúšať urobiť a tak, že to bude... To sme si všimli, že to majú najradšej, ako niečo tvoriť, vytvoriť. Nemusia si to ani odniesť domov, ale dôležité je niečo urobiť za patlacie ruky. Aké aktivity boli také najčastejšie? Si spomínala, že radi si melú múku. Áno, teraz hej, a pečú takých nejakých ako chlebových hadíkov, tomu hovoríme na paličke. Na paličkách, hej, normálne na ohnisku. A keď je zlá počasie, tak to musíme upiecť v rúre u nás doma. Teda doma, no tam v sypke. Takže to majú radi, potom si plstia nejaké zvony, nejaké guličky, nejaké hráčky. Takže toto sú také ako najviac. Dobre, tak sa veľmi tešíme. Ešte raz Festival Festmesto bude 14.6. v parku Hudba Nové Sady a vy tam budete mať naozaj krásne aktivity, tak sa tešíme. My už vlastne s vami spolupracujeme koľký, druhý, tretí rok? No si tretí. Tretí, áno. Áno. Tretí boli len... No. Teraz sa veľmi tešíme, že sa tieto aktivity prepájajú a že sa tieto naše svety tak prelínajú, lebo je to skvelé a veľmi inšpiratívne aj pre nás, čo robíte. Takže... Áno, že v podstate to prepájanie tých ľudí a spájanie, tak to je tá sila, ktorá môže potom aj tú spoločnosť niekam posúvať, že to je dôležité. Rozhodne áno. My to tiež tak... A my sa tomu tešíme. Sa objavili navzájom, ne? Navzájom, aj obohatili. Keď sme boli u vás ako dobrovoľníčky. No, to taký... To ste prišli tak chvíľku pozrieť a potom ste tam naozaj dobre zarezávali. Ale tak zase my tu máme radi, keď sa niečo deje. A to bola tiež skvelá akcia, to ste mali tiež trhy v sypke. A plus ešte vlastne to bolo obdobie na jeseň, keď sa vlastne ľudia zastavovali pre stromčeky a tiež si to tak vlastne pospájali, že ste tam dostali aj ľudí, ktorí by možno neprišli na takúto akciu, ale tým, že ste ich akoby pozvali z toho sadu a z tej muštárne, tak sa to skvele takto doplnilo. A toto je aj vlastne cieľom, aby sa to navzájom nejako dopájalo. To bol skvelý nápad, že vy ste dávali také poukážky. Áno. Kto si kúpil stromček, tak mohli ísť na kávičku, že ste si prepojili. Takže toto bolo super nápad. A nebolo ich málo. Áno, to. Boli sme pri kávováre. Áno, ste to zažili. Áno. Skvelé. Žito v sypke je teda ekocentrum, že čo to znamená? Ekocentrum znamená, je to vlastne skratka, akože e.k.o. E to sú environmentálne aktivity, edukačné aktivity, K ako kultúrne a komunitné aktivity a občianske a osvetové, hej, že my sme si to takto rozdelili. A v každom tomto vlastne skrýva, že tie environmentálne, to sú tie väčšinou vzdelávacie programy pre deti, ale chceme aj pre verejnosť, to je v podstate aj činnosť akože do budúcna, že to určuje. A tie kultúrne, komunitné, to je celé, ako keby ten projekt ako komunitný a kultúrne, to sú tie výstavy a kultúrne podujatia, divadlo, film a nejaký koncert a premietanie a tie občianske aktivity, to nás čaká ako v podstate do budúcnosti, čiže my sme tam chceli viesť nejaké diskusie na tie témy, ale to máme teda ešte ako v takom rozbehu a osvetové, to je zase také nejaké edukačné. Takže my sme si to už ako keby v tom úvode tak predurčili alebo formulovali, že čo by sme chceli. Áno, si ako veľmi pekne zadefinovali. Mňa by napríklad zaujímalo, vieš mi ty popísať, si spomínala, edukačné aktivity pre deti. Popíš nám jednu konkrétnu aktivitu, že čo vlastne si pod tým môžeme predstaviť.
Takže toto sme vystavali pre deti z základných škôl, materských škôl. Je to v podstate vzdelávací program, ktorý prebieha počas pracovného týždňa. S ponukou sme oslovili školy a oni k nám vlastne prídu, môžu si vybrať z niekoľkých programov. Teraz veľmi je taký lákavý pre deti. Volá sa, tuším, že chlieb náš, iba chlieb sme ho nazvali. A v podstate o histórii pečenie chleba, o zrno, z ktorého sa to dá robiť. Potom na zemi, aké rôzne, alebo teda aké rôzne chleby ľudia jedia, v akých štátoch sa čo je. Čiže toto je veľmi taký obľúbený program. Aj taký interaktívny. Áno, celé je to interaktívne, čiže decka si naozaj namelú múku, naučia sa, rozpoznajú, potom si niečo akože urobia si cesto, dobre sa zapapalajú tým, potom sa idú umývať. No veľmi ako učiteľky majú radosť, ale dobre to je. Oni majú radosť. Takže vždy sa v tých programoch snažíme kopírovať školský vzdelávací program, aby to naozaj bolo niečo, že keď je to program vystavený pre štvrtákov či piatakov, alebo teda pre ktorý ročník, tak aby tam naozaj boli tie veci, ktoré sa tam učia. Čiže oni si ich tuto môžu zase z iného uhla zopakovať alebo niečo rozšíriť tú vedomosť. Tom ďalšie programy, toto voláme, ďalší program taký zaujímavý pre deti od ovečky po sveter. Takže zase ako celé, ako tá história, ako to vôbec vzniklo, prečo sme sa začali obliekať, ako sme sa obliekali, ako sa obliekame teraz, čiže zase všetko možné o textile, čo to je tiež zaujímavý program. Potom na to hneď možno nadviazať, veľmi zaujímavý program je o móde a o udržateľnosti k tomu. A to máte aj letné tábory, som videla. Áno, to je ďalšia aktivita, na to som povedala zabudla. Áno, takže z toho vlastne, hej. A v lete, áno, denné letné tábory, áno. Takže to je také ďalšie vlastne. Ale to už je taký, akože skôr, to nie je celkom vzdelávací, ale také. Ale oni tiež sú také tematické. Viem, že moja netier dola na nejakom si tam šili a navrhovali oblečenie. Máme aj taký akože šicí tábor, a to máme veľmi šikovnú, skúsenú lektorku. Takže, a to si dievčatá pochvalovali, potom na konci to končí nejakou prehliadkou. Áno, pre rodičov. Potom je tam nejaká práca s hlinou, to je zase ďalší program, že to si zase tvoria z hliny. Takže áno, ešte na tie vzdelávacie, to som zabudla na tie tábory. Čiže vy ste vlastne aj taký doplnok kurikulárnej reformy, že vlastne tie školy môžu využiť takéto projektové vzdelávanie práve u vás. Áno, lebo máme naozaj to prostredie, tá záhrada, aj tá veľkosť, aj to, jak je nadizajnovaná, tak je to naozaj veľmi dobré prostredie pre tie aktivity. A mnohé veci si tam podľa mňa deti aj uvedomia, že chlieb teda nerastie v tačku na regále, alebo že to oblečenie vlastne vy tam robíte aj nejakú takú osvetu ohľadom fast fashion. Áno. To je tiež súčasť jedného toho programu. Na jeseň je veľmi ako pre deti lákavý program o muštovaní, takže to zase v sade najprv sa prejdeme, my tam máme veľmi veľa odrôd jablok, takže majú možnosť ochutnať a nazbierať a popremýšľať. A zaujímavé je, že deti prídu, dajú im otázku, že a tak ktoré ovocie ti najviac chutí? Čaká, že teda povie jablčko, alebo čo? A on povie, že mango. Alebo že banán. No tak zase sa ich snažíme akože doviezať, že prečo teda ako sa u nás nedá dopestovať a také to je zaujímavé, akože toto je pekné. Takže to sú to vzdelávacie aktivity. Vlastne oni si aj sami potom vyrábajú ten mušt, aj ho ochutnajú. Zbierajú jablčka, v sade pozbierajú a potom teda melú, nakrájajú, občas sa porežú, no všetko, čo k tomu patrí. To k tomu patrí, je to život. Áno. Ale je to zaujímavé. Niektoré deti sa aj boja nožíka, že je to zaujímavé. A možno tí rodičia, keby to videli, sa ešte viacej báli. No, takže toto sú tie vzdelávacie aktivity. Prenajímate aj žito v sypke, že ako priestor, že niekto si tam spraví nejakú vlastnú aktivitu? Áno. A aké sú také najčastejšie? Vždycky sa to týka všetko tej záhrady a vzdelávania okolo toho. Hej, že... Ešte mňa by zaujímalo, lebo sme spomenuli, že teba, že akých máš ty nejakých spoločníkov, alebo kto to tam spravuje? Spolupracovníkov, spolunačencov. No, spolunačenci, presne. Áno, spolunačenci. Takže máme
v podstate tie vzdelávacie programy nám zabezpečujú lektory, takže tých máme, v ponuke máme 4 lektorov. Plus máme pani, ktorá nám komunikuje so školami, to je veľmi dôležité. Máme pani na komunikáciu so sieťami, na sieťach. A potom máme vlastne kolegyňu, ktorá sa stará o celý ten kultúrny život tam. Takže to je dôležitá kolegyňa. To je dôležité. To rozhodne. Áno, ona sa nám stará. No a plus zahradník a práca v záhrade, aby to nejako vyzeralo. Máme veľkú zeleninovú záhradu alebo celý jeden program, ktorý ponúkame školám, sa volá Živá záhrada a to je naozaj tiež veľmi dobrý program. Takže tá záhrada je tak skoncipovaná, tá zeleninová časť, aby tie deti mali možnosť jednak spoznať tie zeleniny, aj ochutnať, takže a máme také neznámejšie zeleniny, aby si nemysleli, že rukola je len tá zo sačku z byli, alebo čo, že sa to dá normálne dopestovať doma. Čiže vlastne vy tú biodiverzitu tam nemáte len v rámci tých výsadieb, ale ju vlastne ukazujete aj v tých praktických rovinách. Áno, vždy to tie deti majú možnosť. No a ešte poviem, že čo tam máme také fakt, že dobre a čo decka oceňuje slámové bludisko. A to je najväčšia zábava. Akože toto sa potešia, urobia, čo majú a potom čakajú, kedy majú tých posledných. Vy vypustíte medzi balíky slámy. Áno, a my sme s maniťakom, teda nám to, lebo to sú naozaj veľké slámové balíky a to je veľká zábava. Aj pre dospelých, ale deti si to užívajú. Takže to býva súčasť toho programu. Za odmenu. Za odmenu. Takže to je taká dobrá aktivita k tomu všetkému. A čo teraz najbližšie chystáte? Že teraz máme apríl, v máji. No, že už vlastne v máji, takže v máji už budeme pripravovať Medzinárodný deň detí. Potom máme krásnu aktivitu, to sa zapájame do toho, toto už bude 4. ročník. Víkend otvorených parkov a záhrad. Tým vám srdečne pozývam všetkých. Povedz, kedy to bude? A to bude 7. 8. júna. 7-8 jún. Ja som si není stále. Asi áno. A to bude vlastne celý deň bude otvorená tá záhrada, alebo teda budeme otvorení. Bude možnosť urobiť aký piknik v záhrade, na to sa pripravíme. A plus v sobotu budeme mať koncert pre dospelých a v nedeľu nejaké malé divadlo alebo čítanie pre deti. Ale určite sledujte siete, tam bude viacej o tom aj konkrétnejšie. Takže toto je krásna aktivita, do ktorej sa zapájame. Plus budeme robiť nejakú komentovanú prehliadku. A to je celoeurópska aktivita. Víkend otvorených parkov a záhrad. Takže nech sa páči, popozerajte, googlite. Teším sa. Dobre. A čo sa týka ešte leta, povedz nám nejaké plány na leto alebo program na leto. Takže v lete budú jak si spomínala, tie letné tábory, tak tam máme celkom peknú ponuku. Plus tam budú také tie letné, také denné tábory, len príde na jeden deň, že napríklad nejaké centrum voľného času robiť tábor pre svojich žiakov alebo pre svojich členov a oni si jeden deň zoberú u nás nejaké takéto výlet. Hej. Takže toto budeme tam mať. A potom máme veľkú takú akciu, ale ktorá je robí to permakultúra, škola permakultúry a permakultúra SK a bude tam medzinárodná konvergencia. Takže to bude týždeň 27. júla do 1. augusta a to bude teda veľká. To bude veľká akcia, to si spomínala, inak to bude naozaj veľká vec a celkom sa na to teším. My len poskytujeme priestor a organizátori sú teda Permakultúra SK. A z rôznych krajín. Áno, Poľsko, určite Poľsko, Česko, Maďarsko a myslím Ukrajina, akože pre tento región to je tá konvergencia, takže sama sa na to teším a téma tejto konvergencie je reziliencia, čiže celkom tak dôležité, že pestovať tú odolnosť, takže áno. Takýto. Takáto. Čiže vy vlastne, a to je tiež pomerne podstatná vec, pomaly, ale isto prispievate aj k rozvoju cestovného ruchu tuto v našom regióne. Aha, no áno, to ma nenapadlo, Ivetka, áno. No.
Pretože Áno. naozaj vy už ste cieľom, v podstate akoby takouto destináciou, ktorú si môže niekto zaradiť do toho svojho itineráru, alebo práve takéto, či už sympózia, Áno, alebo áno. takéto Lebo aktivity. áno, pretože sme objednávali aj teraz akože veľa ubytovacích pre týchto účastníkov v okolí, takže áno. A aj niektoré školy sa nám hlásia napríklad z Bratislavy a oni to majú, že idú na Čachtický hrad a časť tu, hej, čiže sa to tak prepája. Že vlastne tento región náš objavujú vlastne. Aj vďaka. Aj Trošku, hej, áno. Prispievame k tomu a máme takú ambíciu to naozaj do budúcna ešte rozširovať tú ponuku a samozrejme skvalitňovať je v pláne tam urobiť do budúcna bistro, aby sa tam dalo najesť slušne, ale to je teda ešte otázka budúcnosti. Tak povedz, aké máte teda plány? Plány a vízie. Poď. Plány, áno, chceli by sme určite to bistro a tú takú nejakú kaviareň dennú, hej, aby nám fungovala pri tých aktivitách, ktoré my ponúkame, alebo tam, takže toto je dôležité. No. Nad nejakým ubytovaním ste nerozmýšľali? Zatiaľ nie, ale ak by bola taká nejaká, že naozaj, že by sme videli, že taká požiadavka, tak. Dobre, to mám tak na. Ale áno, je to tam niekde, ale neviem, či to. Noc v sípke. Ja som sa všimla, že máte krásne propagačné materiály. Čo tam máte? Máte trička? Áno, to nám vlastne to je všetko z tých, jak sme spomínali, tie informačné tabule, čo nám robila pani Marenka Ambrušová. Áno. Tak v podstate tie ilustrácie sa preniesli, hej, na tieto trička. A čo tam ešte máme? Ja som už zabudla. Kalendáre, poháre máme, aj nejaké pracovné listy. Takže hej, že toto sa nám tam prenieslo. A je celkom o to záujem, lebo tie ilustrácie sú naozaj veľmi pekné, takže sa to posúva ďalej a tešíme sa z toho, že to tak zarezonovalo medzi. To je skvelé, že vlastne aj túto časť rozvíjate, vlastne túto rozpoznateľnosť a takú tú vizuálnu identitu toho projektu, lebo to je naozaj veľmi dôležité. A je to súčasť toho, že naozaj ako tí ľudia si zapamätajú aj to miesto, aj celkový pocit z toho. Takže toto je naozaj niečo, čo máte tiež veľmi pekne spravené. To som ti chcela len povedať. Ďakujem. Áno, na to sme si. To veru len zážitok, ale aj. Áno, že ty dojem, hej, že je to taký balík, hej, veľmi sme sa o to snažili a aj sa to budeme. Ďakujem. Monika, ako by si jedným slovom zhodnotila, alebo teda jedným slovom popísala žito v sípke? Čo pre teba symbolizuje? Alebo dobre, je to veľký projekt, tak 3 slovami. No, nadšenie tam musí byť, takže nadšenie. Taký. No teraz neviem, počkaj, čo to je, také nadšenie. No fakt, som to zaskočila, no to ste nemali. Takže nadšenie určite, akože pre tých tvorcov musí byť nadšenie, lebo to sa ináč nedá robiť. Potom taká tá radosť nás tým prenáša, to by sme chceli preniesť na tých ostatných a možno nejak tak si uvedomiť tú hodnotu aj seba samých, ale aj toho miesta. Že keď vlastne tak sa dá budovať ten vzťah, či k ľuďom navzájom, alebo k Ukrajine. To mi tak príde. Možno takto. To nebolo 3 slovami. Nebolo to 3 slovami, ale vlastne boli tam 3 myšlienky. Takže áno. A hlavne táto, že keď si budeme zveľaďovať tie miesta, kde žijeme a snažiť sa ľudí, ktorí tam žijú, tiež nejakým spôsobom spoznať a zapojiť do nejakých spoločných aktivít, tak to pôjde len lepším smerom. To dúfam a verím vlastne. Dobre. Monika, my ti veľmi pekne ďakujeme za tento rozhovor. Bolo to veľmi inšpiratívne a bolo to naozaj niečo, čo sme si my s Jankou veľmi užili. Takže ešte raz ďakujeme, že si prijala. Ja ďakujem, že ste ma pozvali a že som mohla takto priblížiť naše aktivity a zároveň vás teda všetkých pozývam k nám. Ďakujem, Janka. Ďakujeme, nech sa vám darí. Ďakujeme pekne.